Ahojte, vitajte v našej kuchyni, kde si dnes posvietime na naše domáce jahňacie krmivo. Aj teba zaujíma príprava tohto lahodného a zdravého krmiva pre psov? Tak poď s nami! Naša receptúra obsahuje jahňacie mäso a pečeň, pohánku, quinou, tekvicu, sladké zemiaky a brokolicu, aby tvoj psík dostal všetky potrebné živiny. Naše krmivo domáce jahňacie je primárne určené pre psíkov s potravinovou alergiou a intoleranciou, keďže jahňacie mäso je šetrným, ľahko stráviteľným zdrojom bielkovín, čo predstavuje dokonalú voľbu pre psíkov s citlivým žalúdkom. Všetky naše krmivá sú pripravované z prémiových surovín, vhodných aj na ľudskú spotrebu. Krmivá pripravujeme pomalým varením, čo zaisťuje prípravu krmiva tesne pod bodom varu, vďaka čomu dokážeme uchovať dôležité vitamíny a minerálne látky potrebné pre tvojho psíka. Hneď po varení ich ešte teple balíme do našich známych vrecúšok, uzavrieme ich a takto prírodným spôsobom konzervujeme naše krmivá. Ako môžete vidieť, už aj naše domáce jahňacie krmivo žiari v novom šate. Ako sa ti páči toto naše nové balenie? Neskôr ich po dobu 1 hodiny zmrazíme na -18 Celsius stupňov, aby boli krmivá po otvorení stále čerstvé. V priebehu 2-3 dní ich môže mať tvoj psík priamo vo svojej miske. V prípade akýchkoľvek otázok, či už ohľadom domáceho jahňacieho krmiva alebo iných produktov, nás neváhaj kontaktovať na našej zákazníckej linke.